malé, veľké. Ale hovorili o tom, že je dokázané, že... Hovorili o tom, že... A čo hovoríš, ty kokot? Mieli malé podprsníky a mali Ja aj preto, čo? Nie, on tak chvíľočku nám sa povedal, že žena, že poprsia ženské, ne, že všelijaké je pekné, keď je malé, veľké, víš, všelijak do ruky, na ruku, na drapáky. Na drapáky! Ale ide o to, že každý hovorí, že žena, je dokázané tak. Každá žena má ako 20-ky väčšiu, ne? Není žena. No ale každá... Ale toto rekol. Áno, tá mala ten všetky, ale ten toto je na čo? To by ju to tá rekol. To už je, rekol. Nevadí, ale ide o to, že žena, keď má cecky malé, alebo tá poprsie, alebo poviem ako tí pičovní vie, tak vňady. No. Vnady sa stanú vnady, povíš, ty máš krásne, najpoviem, boha, máš cecky, jak... Prsia. Ale prsia. Prsia, moderne. To chcem vysvetliť, ide o to, že žena, keď má prsia, akože, že